To je dosť na teraz. 20 rokov späť som sa chcel zdať a ja si môžem pamätať dnes, kedy mi sa Hilde pozrela do očí a povedala, nie, my sme ľudia, ktorí začnú a doskončia, čo sme sa rozhodli. Čo sa mne páči na tebe, Hilde, je, že ty chceš dosiahnuť každý projekt a naozaj to, čo sme vlastne sa rozhodli, to dosiahneme. Možno to znie bláznivo, ale v roku 2050 budeme mať 100 miliónov zákazníkov. Naša vízia je inšpirovať zmenu v živote. Bez zmeny sa nič veľké nestane. Pretože ak chceš rásť, tak potrebuješ sa zmeniť. Veľa ľudí má ťažkosti so zmenou, a to znamená, že môžu rásť. A my sme naozaj spojení s touto víziou, že sa stále zlepšujeme. A jedna z tých najväčších zmien, čo sme urobili, bolo, keďže sme boli firma s kávou, kedy sme v podstate boli zmenení na firmu s výživou. A my máme vlastne tú misiu vytvoriť lepšie prežitie pre priateľov, rodinu a ľudí okolo. Hej. Jedna z vecí, keď som sa v jednej chvíli rozhodla, že som chcela dodávať a robiť o mnoho lepšie veci. A niekedy môžeme padnúť do pásce, že či sa stále budeme pozerať, čo sme urobili v minulosti, bolo dostatočne dobré. Samozrejme, že potrebujeme kontrolovať a upravovať, ale v jednej chvíli som si povedala, že sa radšej pozriem na moje uvažovanie ohľadom toho, čo môžem vytvoriť v budúcnosti. A keď som sa rozhodla zmeniť tento postoj, tento konkrétny postoj spôsobil, že som tá žena, ktorá som dnes. Je tu pekná vec, keď si ľudia uvedomia, že v jednej chvíli že oni hľadali a povedali si, že OK, potrebujem nájsť nejaké miesto, kde môžem byť. A keď mi povedia, že ja som to našiel v Zinzine, že ja sa tu cítim ako doma, ja sa cítim, že to je to, kde by som chcel byť. A to je tá sila medzi top líderstvom, medzi ich korporátom a hlavnou základňou je, že budujeme komunitu, kde jednoducho pocit sa cítiť ako doma je stredom toho, čo robíme. Niekedy človek môže byť prevalcovaný, že je tu stále 1000 vecí, čo je treba urobiť. Ale keď sa pozrieme späť, 25 rokov späť a pozrieme sa dopredu 20 rokov, tak sa môžem povedať, že som veľmi istá ohľadom toho, kam my ideme. Pretože keď sa pozriem späť, 25 rokov späť, tak je tu tak veľa vecí, ktoré neexistovalo vtedy, ako je dnes. Dávam pár vecí. Hej, moje elektrické auto, môj smartfón, sociálne médiá, Zoom, ktoré používam tak veľa hodín, každý jeden deň. Hej, nevedeli sme ani, že bude možnosť cestovať do vesmíru. Hej, a keď sa pozrieme, že ako budúcnosť bude vyzerať 25 rokov od teraz, tak to bude znieť ako sci-fi. Ale my naozaj veríme, že 25 rokov späť Zinzino, alebo 25 rokov dopredu, Zinzino bude tá najvplyvnejšia firma vo svete. A ak budeme uvažovať aj tak. Pretože my všetci uvažujeme 24 hodín, 7 dní v týždni, aj keď spíme. Prečo neuvažovať vo veľkom? Prečo nevytvoriť budúcnosť, kedy sme úspešní? Prečo nevytvoriť jednoducho to najlepšie, čo môžeme byť? Prečo si nepredstaviť, že my môžeme urobiť niečo úžasné? Že sa staneš tou osobou, s ktorou sa chce každý stať. Toto je jedna z tých vecí, čomu ja naozaj venujem veľa času. Je to vydanie si budúcnosti, kedy si predstavujem, ako to bude v roku 2050, keď Zinzino bude tá číslo 1 firma v oblasti preventívneho zdravia. Ale niekedy máš pochybnosti, keď to robíš. A keď máš tieto pochybnosti, toto sú techniky, ktoré ja používam. Jedna vec je, že ak to necítim, že je to možné teraz. Ale čo ak všetká nová technológia vo svete? Hej, Hilde dala iba pár zoznam technológií, ktoré sa vyvinuli. Všetky tieto nové technológie sú teraz nám v dispozícii. Ak si predstavíme obrovský ekonomický rast, čo v skutočnosti znamená, že budeme mať z AI za pár dekád, a potom si predstavíme všetkých šikovných ľudí vo svete, ktorí sa dostanú na vašu stranu a pomôžu vám dosiahnuť to, čo ste sa rozhodli, tak potom si naozaj myslím, že vlastne uvažovať je tvoriť. Naozaj si myslím, že tvoje myšlienky sa stanú vecami. Začala som právnu školu, lebo som bola zvedavá a chcela som pomáhať ľuďom, aby veci išli správne.
ale skrz priamy predaj som našla biznis model, ktorý dala bežnej osobe príležitosť sa stať niekým, kto je extra, skrz systematický tréning a kedy tvrdá práca by bola veľmi kompenzovaná. Viete, väčšina biznisov sú tak trošku, ste tam vy sami a vlastne vaši súťaž alebo konkurenti vás nebudú trénovať. Ale v network marketingu máte ľudí, ktorí vlastne sa starajú o to, aby ste sa naučili a uspievali. A vtedy som sa potom rozhodla, že ja chcem vytvoriť z tohto moju budúcnosť. Ja som nezačal úplne super. Ja som sa pridal, aby som dokázal, že to nefunguje. Bol som skeptický, mal som 17, bol som extra arogantný, ani si to neviem predstaviť. Ja som sa transformoval z toho malého chlapca, ktorý nevedel nič, do toho, kto som dnes. Ale myslím si, že keď máš správny postoj a kedy sa jednoducho snažíš vyhrať, je to z tých jedna z najdôležitejších vecí, pretože keď chceš to dokázať, že to nefunguje, aj keď máš pravdu, čo si z toho dosiahol. Ale keď študujem úspešných ľudí a pozerám sa na ľudí, ktorých poznám v mojom živote, ktorí majú väčšinu úspechu, vieš čo? Oni vždy hrajú, aby vyhrali. Oni si predstavajú, že ako my môžeme byť inovatívni, ako my to môžeme spôsobiť, pretože oni sú viacej vytvorení ohľadom toho, že to môžu spôsobiť, aby sa udržali ich pocity alebo sa udržali ich postoje. My naozaj chceme zmeniť túto osobu, ktorá to môže spôsobiť, pretože ako môžeme vidieť ľudí lepší, ako môžeme vidieť život lepší, ako môžeme vidieť seba, že si tá najlepšia verzia seba. Keď sme začali, tak tu bolo pár vecí, ktoré sme chceli dosiahnuť. Najskôr sme chceli zmeniť networkingovú profesiu, kedy sme dostali späť zákazníkov do stredu. A potom sme sa presunuli z predajnej firmy do služobnej firmy, kedy produkty, ktoré sme predávali, by sa predávali ako služba. To by znamenalo ako Netflix výživy. Ja si pamätám, keď som si pichol do prsta a pozeral som, ako tá kvapka padla na ten papier, tak ma to naozaj spôsobilo, že zrazu som si uvedomil, že sme sa snažili iba dohadovať, ako naše telo funguje a snažili sme sa dať výživu, o ktorej sme nevedeli, že či bude to fungovať, či to nestačí, alebo či máme príliš. A potom je to samozrejme očividné, že celá tá kreditnosť výživového priemyslu tam nebola. Ale keď sme vlastne začali testovať a prestali sa dohadovať, tak sa v skutočnosti veci zmenili. Hej. Pretože vlastne ako jeden chlapík povedal vo Wellness revolúcii knihy, že to je miliardová oblasť, pretože testy sú presné a ak my zmeníme veci, ktoré chýba v našom tele, tak my môžeme vytvoriť enormné výsledky. Či už Orion alebo my pochádzame z dvoch malých ostrovov na západe pobrežia Norska. A to má výhody, pretože my vieme, že my nie sme stredom vesmíru. Pre nás, aby sme rástli, musíme expandovať, musíme sa upravovať a musíme sa adaptovať, aby sme mohli dobiť celý svet. A my tiež silno veríme v škandinávskú filozofiu, kedy je silná stredná trieda, kedy každý má rovnaké práva, kedy každého hlas by mal byť počutý a tiež je to niečo, čo veľa krajín a komunít po svete môžu sa zlepšiť. Inovácia je kľúčová, to, čo robíme. Inovujeme v minulosti a máme tiež veľké inovácie, ktoré prídu. Nechcem ešte hovoriť všetky detaily, ale myslím si, čo sa týka profesie priameho predaja, inováciu, ktorú sme urobili v rámci kompenzačného plánu je veľmi veľká. Lebo základom toho všetkého kompenzačný plán vytvorí správanie. Ak chceš byť úspešný, tak áno, začína to s rozhodnutím, ale tiež je to tvoje správanie, že robíš tie správne veci v priebehu času. A čo sme urobili teraz inak, bolo, že sme dali väčšinu peňazí do stredu. Ak máš dobrý, rýchly štart program a si založený na zákazníkov a dáš tam obrovskú príležitosť do stredu, aby ľudia pokračovali a potom ide veľmi málo ľudí, ktorí idú na full time, kedy zarábajú 3 000 alebo 5 000, ale stále nezoberieš, že môžeš zarobiť 10 alebo 15 celku ľahko a samozrejme môžeš zarobiť 20, 50 alebo 100, alebo v budúcnosti budú ľudia zarábať milióny
ale naozaj sa zaoberáme na tých ľuďoch, na ktorým sa nám najdôležitejšie, a to sú miestni lídri, ktorý v podstate buduje zákazníkov, robí stretnutia a potom ten stred kompenzačného plánu robí veľký rozdiel, keď sa staneme tou číslo 1 firmou v našej profesii. Orion má intuitívne aj trénované zručnosti, čo sa týka čísel. On je veľmi silný vizionár a líder, ale čo ho robí veľmi unikátnym, popri tom, že pozná tú profesiu znútra aj zvonka a všetky tie zručnosti, ktoré potrebuje, aby vybudoval úspešný network marketing business, je, že on v skutočnosti sa stará. Viete, že ľudia sa nestarajú, pokiaľ oni nevedia, že pokiaľ sa ty staráš. A ja môžem povedať, že môj manžel sa naozaj stará vo veľkej miere. A ja si pamätám, že keď sme sa zasnúbili, tak sme chceli mať neustále rastúce, veľmi romantické a veľmi rastúce manželstvo. A v podstate vzťah funguje, že obidve časti musia byť 100% zodpovedné. A nefunguje to úplne tak 50/50, ale toto nám nefungovalo dobre len v našom vzťahu, ale aj v rámci našomu business partnerstve, kedy sme 100% zodpovední obidvaja, aby sme spôsobili, že veci fungujú. Ja si pamätám konverzáciu, možno to je už 20 rokov späť, kedy sme si povedali, že čo nás bude motivovať najviac. A povedali sme si o príležitosti, že vytvoríme školy, že budeme mať deti, ktoré pôjdu od škôlky skrz školu až strednú školu. A to nás ťahá v rámci toho biznisu, ktorý robíme, ale v národoch, kde v podstate nemajú túto istú príležitosť a konkrétne v regiónoch týchto národov, čo ak keby sme mohli budovať školy, kde by sme mohli priniesť 1 000 000 detí od škôlky až po strednú školu, zaplatiť im školné, pomáhať im, zmena, ktorá sa zmení v tejto oblasti a v tej rodine je úžasné. A toto sú tohtoročné školské knihy. Za každým, keď ich dostávame, v skutočnosti dostávame tieto knižky. Je tu 1622 obrázkov detí a sme veľmi šťastní, že sme mohli ovplyvniť tieto deti v tejto komunite. Že prestaň hovoriť, lebo začnem plakať. My sme dosiahli 1600 detí. S 500 000 zákazníkmi, čo sme skončili rok 2024, sme dosiahli polovicu percenta z tej misie, čo chceme do roku 2025. Tak sme v skutočnosti o mnoho ďalej a som veľmi hrdý. Pretože ja naozaj verím, že toto sa stane o mnoho skôr, ako sa dostaneme ku 100 miliónom zákazníkom, že budeme mať 1 milión detí, ktorí pôjdu do školy a budú prekvitať a ich rodiny budú hrdé na ich synov a dcery. A chceš byť súčasťou našej cesty, môžeš prispieť rôznymi spôsobmi. Môžeš sa pridať nášmu programu Dať späť pre menej šťastné deti, môžu mať správne vzdelanie, môže sa stať zákazníkom, alebo budeš súčasťou tohto globálneho megatrendu, kedy zoberieš dohady preč zo svojho zdravia. A môže sa pozrieť aj na našu firmu. Možno chceš byť aj akcionár a tiež poskytnúť príležitosť investovať do firmy skorej a na firmu, ktorá môže byť veľmi vplyvná firma vo svete. Ale o mnoho viacej my sme chceli sa s tebou dostať dokopy ako partner, aby si sa stal Zinzino partner a mohol by si byť súčasťou našich dennodenných aktivít, kde by si mohol vybudovať svoj vlastný biznis a aj Zinzino spolu s nami. Takže šťastný nový rok, máme 2025, ja si to už ani neviem predstaviť, že sme tu. Je to naše 20. výročie a my oslavujeme. Takže ciele pre tento rok sme si už stanovili.
Budeme ich dosahovať a my pôjdeme na 1 milión zákazníkov tohto roku a my sa uistíme tým, že zahrnieme 50,000 nových ľudí, ktorí sa pridajú do biznisu, budú získavať zákazníkov a budú budovať svoju budúcnosť spolu s nami. V priebehu roku môžete očakávať tak veľa vecí, že sa stane. Veľa nových kampaní, veľa nových spustení a tiež aj nástrojov, ktoré vám pomôžu zvýšiť svoj biznis, aby si mohol prekvitať a dosiahnuť tieto veci, ktoré máš na tvojej agende pre tento rok. Ja naozaj verím, že tento rok my sa dostaneme na rýchlu stopu, aby sme spolu mohli dosiahnuť víziu do roku 2050. Ďakujem za to, že sa vždy ukazujete a vždy vediete cestu. My sa naozaj tešíme na najbližších 20 rokov. Test-based výživa je vlastne kľúčom našej ponuky. A čo uvidíte za pár minút, nikdy nebolo urobené predtým. Kľúčoví ľudia, ktorí boli kľúčoví na našej ceste, budú diskutovať, kde sú a aká je budúcnosť výživy založená v testoch. Takže tu oslavujeme 20 rokov pre Zinzino a sú to naozaj 2 dekády, kedy vytvárame spôsob, čo zdravie robí na globálnej škále. A my by sme to nemohli nechať tak, aby to neprešlo. Keby sa nepozrieme na vedu, ktorá vlastne je za tým, čo robíme v 21. storočí. A nie je tu žiadna lepšia osoba a žiadne iné lepšie miesto. A my sme v skutočnosti tu v kľúčom vlastne vo Vitase. A ja by som chcel privítať Thomasa Gordersona z Vitasu. V skutočnosti nie je tu lepšia osoba, pretože ty si tu od začiatku výživy založené na testoch. A v skutočnosti, z môjho pozorovania, tá cesta sa ide ešte ďalej pre teba dlhšie, osobne aj profesne. Takže poďme začať tým, že sa pozrieme, že naozaj sa chcem pozrieť, že kde sme a keď sa potom pozrieme, ako bude vyzerať budúcnosť. Ale najskôr sa poďme vrátiť späť. Tomás, ty si tu bol od začiatku, takže povedz nám trošku o histórii, čo nás sem dostalo. Vieš, Vitas oslavuje 30 rokov, takže ono bolo vytvorené vlastne 1994. My sme v podstate robili vitamíny, ktoré boli rozpustné vo vode pre hlavné zdravotníctvo v Norsku. A v roku vlastne 2005 sme začali s firmou, ktorá sa volala Bioindex. A to bola osobná výživová firma na svete. A my sme mali 5-6 biomarkerov v rámci suchej kvapky krvi. Tam sme sa pýtali nejaké otázky a vedeli sme vlastne potom povedať, že aké sú vlastne riziko a plus sme mohli aj odhadnúť biologický vek. A toto bola jedna z tých analýz, čo sme robili, boli vlastne analýza mastných kyselín. A to bolo v roku 2005. A tam bola firma, ktorá sa volala Bioactive Foods a Zinzino si to potom kúpilo v roku 2012. A v tej chvíli Balance Test bol produkt, ktorý v podstate mala nemocnica St. Hulos v Trondheim a možno Zinzino si myslel, že by to nebolo šikovné, že ak by vlastnili celú tú nemocnicu, a Orion sa na to pozrel a našiel tú firmu Bioindex a oni robili tú analýzu, takže mi zavolal. To bolo rok 2012-13 a uvažovali sme nad tým a potom som sa rozhodol, že dobre, môžeme im poskytovať služby pre Zinzino. A myslím si, že to bola dobré rozhodnutie. Myslím si, že každý. Samozrejme, keď ja som sa dozvedel o Zinzino a testoch, čo je možno len 4,5 roka späť, keď som to videl, tak som si povedal, to je Trondheim test. Takže trošku som to vedel na základe toho a teraz som si vedomý, že keď som sa bavil tiež s profesorkou Angela Rizzo, tak to bolo vlastne zobrané trošku z Trondheim a bolo to dané do tých buniek
A bolo to dobré rozhodnutie, takže trošku nám povedz viacej o tom bodu od toho ďalej. Takže sme začali robiť tie analýzy a v podstate tiež testovali Vitaz ako laboratórium a poskytovateľ služieb a oni boli šťastní z našich služieb a tiež aj ceny. A potom samozrejme prišlo rozhodnutie, že vlastne sa rozhodli pre Vitaz v Osle. Takže toto je v podstate taká opakujúca téma tejto konverzácie, čo je kvalita. Takže bez toho, aby sme išli do špecifík, to je úplne bežne normálna vec, na čo sa ľudia pýtajú, aká je kvalita, ako naozaj môžu si ľudia byť istí ohľadom tohto testu. Možno by sme mohli začať s týmto, že ako to bolo vtedy, čo určovalo ten aspekt kvality a čo bola vlastne tá vec, čo si vlastne mohol vtedy vlastne dosledovať, ako tie veci zlepšiť. My sme v skutočnosti dostali tie testy, pretože tie údaje potrebujú byť porovnateľné. Takže tú analýzu, ktorú sme vytvorili, by mali vlastne tie isté výsledky ako v roku 2013, pretože oni musia byť rovnaké. A to, čo sme v skutočnosti spôsobili, boli rôzne možné markery kvality, aby sme sa uistili, že vlastne toto bude sa stále produkovať dobre. Takže v zásade ste len sa zväčšili a len aby ste mali predstaviť pre tých, že vlastne umenie vedy je o tom, ako presne vieš urobiť to pozorovanie a aké je to presné. Takže môžeš konzistentne merať v tomto istom štandarde všetky tieto veci a identifikovať, aké tie zmeny v tomto kontexte zdravia a tiež výživy založené na testoch. Toto je v podstate tá kľúčová vec toho celého. Hej, presnosť je tá najdôležitejšia vec a že máš neustále presnosť. Hej, keď my meriame akékoľvek meranie, ako je napríklad čas, tak potrebujeme mať určitý štandard alebo nejaký odkazový bod. Hej, a v podstate tiež aj v Anglicku je to taký zlatý štandard, hej, že buď napríklad, keď vážime niečo, tak tiež potrebujeme mať istý štandard. Takže potom môžeme mať nejaký štandard v obchode. Takže pre našu analýzu tiež používame certifikovaný materiál. Hej, z Inštitútu štandardov a technológie v Amerike. To sú vlastne kvapky krvi, hej, ktoré vlastne môžeme zmerať a na základe tohto vieme, že toto sú tie štandardné a takto my vlastne môžeme udržať tú presnosť. A potom prídu tie zložky, ktoré kontrolujú kvalitu, hej, ktoré vlastne pochádzajú z tej istej krvi, kedy urobíme desiatky tisíc a na základe toho, aký máme presnosť v tom štandardnom meraní, tak my to opakujeme, takže potom to vlastne môžeme vidieť, že vlastne je tam jasná rovnako. Hej, ale to, čo my nechceme vidieť, je, kedy tie výsledky kedy idú hore-dole, ale my chceme mať rovné. Hej, ale my sa potom pozeráme na extrémy, ktoré sa tiež môžu stať a potom potrebujeme ísť cez kalkulácie a keď tam nájdeme chybu, tak to môžeme skorigovať a mať správny výsledok a ak ju nenájdeme, tak potom vlastne urobíme znovu analýzu a preto potrebujeme tú druhú zerku. Takže test, tak ako je teraz, a máme čas sa do toho pozrieť na celý ten test, ale test samotný je vlastne vlastná kontrola kvality týmto procesom. Takže keď sa na to trošku pozrieme, že celý účel je zahrnúť 20 rokov z Inzína, a pozrieť sa na výživu založenú na testoch, ty si vlastne už bol pionierom v tejto oblasti predtým, čo by bolo veľmi jednoducho, že vtedy to bolo príliš skoro. Hej, pretože ešte stále teraz sa len svet zobúdza tá vec, že máme tu výživu založenú na testoch, ktorá je individualizovaná
vráťme sa späť do roku 2012-13, keď si dostal ten telefón od Oriana, kedy ti povedal, že OK, ten test budeme robiť u teba. Aké boli tvoje očakávania? Aká bola tvoja vízia vtedy? Mal si predstavu, že to bude v takej veľkosti? To som si nevedel predstaviť. Ja som uvažoval vtedy, že urobíme tak maximálne 2000 test. To bolo to, čo som očakával. Teraz sme okolo 25 000 mesačne. Z jednej dvoch strojov máme 17, takže to stále rastie. Asi tak 20% ročne. A ako vieš, sme dosiahli 1 milión. A čoskoro sa približujeme k ďalšiemu miliónu. Takže to vyzerá naozaj veľmi exponenciálne. Takže za pár rokov to budú naozaj ako milióny vzoriek. Takže na základe týchto očakávaní, ktoré máš pre Zinzino, to znamená, že tieto očakávania teraz a tiež aj čas medzi týmito dvomi, čo si myslíš, keď sa na to pozeráš, že ako sa celé pole otvorí, hej, že aký bude ten ďalší skok v rámci tej výživy založené na testoch a zdravia. Myslím si, že jedna z dôležitých vecí je, že Zinzino je globálna firma a ľudia a v podstate vlastne teraz expandujú do viacej a viacej krajín a samozrejme my pridáme viacej testov. Hej, máme popri balance teste máme vitamín D test a diabetes test. To je naozaj veľmi dôležitý test. A ja by som naozaj by som bol rád, ak by sa Zinzino zameralo na tento diabetesový test. Hej, pretože tiež získame veľa údajov. A toto má naozaj veľmi vysokú hodnotu. Hej, pretože my môžeme pracovať s údajmi a publikovať vedecké papiere a naučiť sa z týchto údajov, aby sme mohli pomôcť ľuďom, ktorí vlastne poskytujú tieto vzorky. Vieš, Tomás, je tu tak veľa vecí, do čoho by sme sa mohli pozrieť. Hej, ja by som sa chcel pozrieť na kapacitu, ale ja viem, že je tu ešte ďalšia vec, čo sa ľudia pozerajú, že super, že je tu stále rast, sú to milióny vzoriek, ale môžeme to zachovať? Ale k tomuto sa vrátim ešte neskôr, pretože si myslím, že je to v celku zaujímavé, keď sa pozrieme do prítomnosti, že vlastne tá analýza databázy a tie typy informácií, že čo z toho môžeme vyťahnuť z hľadiska zmysluplnosti. Poďme začať najskôr s tým, že chceme vlastne publikovať tie oficiálne papiere ohľadom balance testu, ohľadom profilu mastných kyselín. To má veľký vplyv ohľadom toho, že ako vlastne svet uvažuje ohľadom globálneho statusu. Ale potom sa pozrieme na vitamín D a HbA1c, čo je vlastne diabetes typ 2 alebo test o cukru v krvi. Ako ty vnímaš, že môžeme vytvoriť vlastne zdravie, keď budeme postupovať ďalej? A v podstate ono to je vždy postavené na tom, že či máš dostatočné množstvo vitamínu D v tvojej krvi. A niekedy tu môže byť zlé porozumenie ohľadom statusu vitamínu D, lebo si niekedy ľudia myslia, že čím bližšie si k rovníku, tak tým viacej máš vitamínu D. Ale v skutočnosti je to presný opak. Pretože ten status je najlepší v norských krajinách a najhorší v Afrike, alebo v Španielsku, alebo v krajinách, kde je veľa slnka. Pretože osobne si myslím, že toto bude veľmi dôležitý nástroj, kedy môžeme ukázať ľuďom, že či majú dostatok vlastne vitamínu D, alebo či nemajú. A samozrejme, 20 rokov späť, ja som vlastne bol na konferenciách, kedy som hovoril, že vlastne ako by mohli doplňovať vitamíny D práve kvôli týmto rôznym faktorom, ale teraz máme obrovskú ozvenu po celom svete, že prečo je to dôležité, ale stále je to tá istá výzva, že jednoducho zobudiť ľudí. Hej, že či je tu spôsob, ako to dokázať, alebo je to skrz komunikáciu. A myslím si, že v Zinzine máme obidvoje. Hej, potrebuješ to zmerať a potom to potrebuješ komunikovať, aby si to mohol potom napraviť a mať lepšie zdravie. Samozrejme sú tu veci, ktoré nemôžeme úplne diskutovať.
Hej, a pozeráme sa na niečo, čo je aj taká akože skupinová veda. A samozrejme, my potrebujeme ešte analyzovať a interpretovať tieto databázy, ale sú tu v podstate pár informácií ohľadom istých Zinzino produktov, aký to má vplyv na cholesterol, a pozeráme sa na triglyceridy, že ako vidíš, aká je budúcnosť, ako vlastne my zvládneme túto správu. Hej, toto je naozaj veľmi zaujímavé pole a tá dôležitá časť je, že čísla idú hore. Máme naozaj dobrú silu, máme 20 000 ľudí každý mesiac a vlastne po 3 rokoch sú to 3 milióny ľudí. A v podstate za jeden mesiac sa môžeme pozrieť na ťažkosti ohľadom diabetesu a tiež aj na akej úrovni máš vlastne cukor v krvi. A ďalší mesiac sa môžeme pozrieť na ťažkosti so spánkom, pretože veľa ľudí má s ním ťažkosti. Hej? A my vieme, že spánok je veľmi dôležitý. Takže ľudia sa môžu zapísať, aby pomohli vlastne vyriešiť ťažkosti so spánkom. A týmto istým spôsobom môžeme urobiť rôzne ďalšie veci. Ale toto je v skutočnosti tá zodpovednosť, ktorú Zinzino má, aby sme použili tú silu, ktorú má v tomto systéme, tejto platforme, robiť vedu. A ja som to čítal ohľadom toho, že tradičné vedecké metódy bolo vlastne získať tie veci z hľadiska obyvateľstva a potom to urobiť teda tie výskumy a potom sa pozrieť, že aké sú tie výsledky. Jeden z našich profesorov hovorili, že vlastne dôvod, prečo to robíme, je, že nemôžeme zmerať celý svet. Hej, a potom v podstate ale máme firmy ako je Zinzino a Vitas, ktoré si povedia, že poďme to celé zmerať. A toto urobí veľký rozdiel pre tradičný výskum. Naozaj si myslím, že spolu Zinzino a Vitas a tiež aj skupina ľudí môžu spôsobiť zmenu vo vede. A keď naozaj vytvoríme túto platformu šikovne a má dostatočnú kvalitu a spojíme sa možno s tými najlepšími výskumníkmi, myslím si, že toto môže byť veľmi, veľmi hodnotné pre ľudstvo. Hej. Samozrejme, tá cesta, kam my ideme, tak sme sa trošku dotkli kvality, čo je veľmi dôležité vlastne ohľadom zdravia a výživy. Ale tiež sme sa pozrieť na tú kapacitu, lebo keď sme sa bavili o tých zvyšujúcich čísel, a samozrejme, že je to aj umenie, že ako zachovať tú kvalitu, keď zvyšuješ kapacitu. Takže povedz nám trošku o procesoch, čo sa týka, ako sme vytvorení do budúcnosti, za najbližších 20 rokov, aby sme sa uistili, že keď naše zvyšujúce sa čísla zachováme túto kvalitu a je tomu množstvo ľudí. Čo je veľmi, veľmi dobré, je, že nie sme začiatočníci v tomto. Už to robíme 30 rokov, kedy už vytvárame metódy. Hej, teraz tie metódy sú veľmi robustné. A hej, že keď som v laboratóriu, tak používam vlastne niečo, čo sa volá akože skopíruj a vlož, pretože my nevytvárame nové veci. My hlavne skopírujeme a vložíme. Hej, keď máme ďalších 4000 vzoriek, tak jednoducho tam pridáme len ďalší stroj. A toto je veľmi dôležité. Hej, aby sme nešli jednoducho do nových technológií, ale jednoducho zostali na tých, ktoré máme. Lebo keď máme tento rast, tak to potrebujeme byť veľmi opatrní v tom, čo zmeníme, pretože tie zmeny môžu byť nebezpečné, pretože niekedy môžeš zmeniť malú vec a musíš to urobiť veľmi starostlivo. Takže tento spôsob uvažovania je veľmi dôležité si zachovať tú robustnosť, keď potom vlastne rastieme s týmito obrovskými číslami. A to ma potom prináša späť ešte k ďalšiemu bodu, hej, predtým, než skončíme, že my sa pozeráme do budúcna a dúfajme, že budeme mať komunikáciu, kedy dosiahneme 30-ročný míľnik.
A my vieme, že teraz sú testy, na ktorých vlastne sa pracuje, vyžadujú si to veľa času, rozumu, emócií. A možno ľudia sa pýtajú, že prečo to trvá tak dlho. A povedz nám to, že prečo to jednoducho trvá tak dlho, koľko to trvá. Viete, veda je náročná. Keď robíš inovácie, to je náročné. A potrebuješ mať kvalitu a potrebuješ byť, musí to byť ako keby zmysluplné pre toho používateľa. Takže si to vyžaduje čas a v skutočnosti dosiahnuť komerčný záujem a vedu, to je tá z náročných vecí spojiť. Pretože samozrejme z komerčnej vedy oni potrebujú rýchlosť a zarábať peniaze, ale ako vedcovia my sa potrebujeme uistiť, že sa to nespustí, keď to má určitú kvalitu. Takže my nikdy nespustíme niečo, pokiaľ to nemá zmysel pre zákazníkov a má to dostatočnú kvalitu. A to je náročné. To si vyžaduje čas. Ale na konci budeme mať nový produkt a bude to mať perfektnú kvalitu a bude to aj zmysluplné pre zákazníka. A tiež to vlastne pomôže príjmu Zinzinu a Vitasu. Takže poďme to naozaj uzavrieť tým, že poďme sa pozrieť a predvídať, že takto budeme vlastne sedieť spolu o 10 rokov, stále taký mladý a pekný. Čo si myslíš, že ako to bude vyzerať, ak sa pozrieš, že 10 rokov späť, nad čím budeme uvažovať? Že čo budeme plánovať v našich mysliach o 10 rokov neskôr? Myslím si, že budeme súhlasiť, že bolo super, že sme sa nevzdali a povieme si, že to bola dobrá práca, že sme to nakoniec zvládli a že to bolo úspešné. A tiež sa naučíme pravdepodobne o mnoho viac a budeme mať znalosť vytvoriť aj viacej komplikovanejšie a silnejšie testy budúcnosti. Plne súhlasíš, zatiaľ čo sme stále len na začiatku výživy založených na testoch, že keď vlastne dosiahneme tú 10-ročnú úroveň, tak tie veci budú viacej v konverzácii, o mnoho viacej ľudí bude si vedomí toho, že ako zvládame naše zdravie a tiež aj to, že ako robíme veci lepšie, miesto toho, aby sme boli priekopníkmi. Myslím si, že ľudia budú mať väčšiu zodpovednosť za ich zdravie, budú požadovať služby, ktoré im dávajú pohľady na ich krvné značky a nebudú v podstate len zodpovední na tradičné systémy. Myslím si, že tam máme viacej služieb, ktoré môžeme vytvoriť a Zinzino bude jeden z hlavných hráčov v tomto odvetví. A tiež si myslím, že databázu, ktorú budeme mať v tom čase, bude tak obrovská a tak vysokej kvality, že budeme mať, že vymyslíme spôsob, ako to používať takým spôsobom, že to ovplyvní zdravie. Myslím si, že nie sú silnejšie slova, aby sme uzavreli túto komunikáciu než tieto. Ďakujem veľmi pekne, Tomás, za to, že si nám povedal tieto informácie. Takže tu sme. Pozerali sme sa na minulosť, pozerali sme sa, že kam sme a kam ideme a tešíme sa, že sa s vami porozprávame možno o 5 rokov, možno o 10 rokov, ale tu sme na 20. výročí a stále je tam ešte veľa vecí, čo sa dosiahne. V ktorom roku išlo Zinzino verejne na Nasdaq?
Ahojte, ja som Sarah Hector. Chcela som vám osobne pogratulovať za 20 rokov. Urobili ste úžasnú prácu. Ja som veľmi hrdá ambasadorka, pretože produkty sú super a energiu a rovnováha v živote. Ja som vďaka tomu zdravá. Veľká vďaka za túto celú cestu. Takže ďakujem veľmi pekne za vašu podporu. Veľká gratulácia a pokračujte. Ďakujem a babaj. Ahojte, ja som Žolt Haba, vojak a tiež hrdý Zinzino ambasador. Používal som tieto produkty už 3 roky a robili sme veľa príprav a vlastne súťaží a mali sme vlastne veľmi veľa úspechov, ktoré sme dosiahli. Ja môžem byť veľmi spokojný s touto značkou. Úžasní ľudia, úžasná komunita, úžasný personál a kvalitné produkty, čo ešte môžeme si viac želať. Takže gratulujem Zinzinu za týchto 20 rokov a potrebujeme pokračovať. Udržte dobrú prácu. Zinzino, 20 rokov na vrchu a minimálne ďalších 20 rokov ešte pred nami. Urobili ste úžasnú prácu a ja som naozaj veľmi hrdý na vás. A ja som hrdý Zinzino ambasador. Ja som Fredrik Streng a vyliezol som 7-8 tisícok a mám Guinnessový rekord za najrýchlejšie vylezenie na všetky hory na kontinentoch. Hej, takže hľadajte ten zadný vietor, lebo vtedy svaly rastú, takže poďme to robiť ďalších 20 rokov. Veľa zábavy a užite si cestu. Ahojte, ja som Libor Podmol a som súťaž v Rally Dakar a veľká gratulácia pre Zinzino za 20 rokov v biznisi. Som veľmi rád, že som súčasťou tejto rodiny. Ďakujem Zinzinu, že ma udržia naživo a v dobrom stave, takže môžem robiť tieto bláznivé veci. Ďakujem a gratulácia. 2025, hej, to je Zinzino 20 rokov, OK, poďme do toho. Ja som veľmi nadšený a hrdý ambasador pre Zinzino. Hej, bez vás by som mi nedarilo dobre v mojom športe. Hej, a takže naozaj vám veľmi pekne ďakujem, pretože to naozaj veľa znamená. A ďalších 20 rokov veľa šťastia. Vidíme sa. Hej, predstav si, že 31. december si pekne oblečený a si pripravený privítať nový rok. A pozrieš sa na svojho partnera alebo kamaráta a povieme si, že toto bol ten najúžasnejší rok v mojom živote. A čo by sa muselo stať, aby si to mohol povedal? Hej, všimol si, že aké je jednoduché použiť slovo len, keď používame, že len chcem, aby môj biznis rástol. Hej, len chcem zarobiť peniaze. A osobne si myslím, že je veľmi dôležité odstrániť slovko len a radšej sa spýtať, že aká je tvoja misia, ktorú chceš vytvoriť počas roku 2025. Vieš, tvoje slova majú veľmi veľa sily. V skutočnosti ja si verím, že ty vytvoríš svoju realitu skrz slova, ktoré hovoríš v tvojom živote. Takže otázka naozaj znie, že čo budeš prejavovať, aby si dosiahol v tvojom živote počas tohto konkrétneho roku. Kam budeš nafokusovaný, kam dovolíš, aby tvoja pozornosť išla. Pretože ak si povieš, že som na misie, že budem crown, že som na misii, že zdvojnásobím svoj biznis, že som na misii, že sa kvalifikujem na direktor trip, ja som na misii, že dosiahnem na najlepší stav v mojom živote, tak sa automaticky tlačíš svoje myšlienky a zrazu to je o mnoho ľahšie dosiahnuť plán, rozložiť čísla a tiež urobiť kontrolný zoznam, aby sa tento cieľ stal realitou. Takže jedna z tých vecí, ktoré vás chcem naozaj pobádať, keď sme tu na začiatku tohto roku, je začať s predstavou konca. Veľa ľudí si myslí, že stanovanie si cieľov, to je to isté ako urobiť si novoročné predsavzatia.
a potom sa aj tak na to zabudne. Ale ja si osobne verím, že stanovanie si cieľov je veľmi dôležité počas môjho zlepšovania a môjho rastu. A ja viem, že za každým, keď idem do nového roku alebo idem do novej sezóny, tak keď viem, aký je môj cieľ, je to kľúčové pre mňa, aby som dosiahla ten postup, ktorý naozaj chcem. Takže tento rok, moji priatelia, je špeciálny rok pre nás všetkých, pretože my oslavujeme naše 20. výročie. A tiež sme už komunikovali a povedali naše ciele veľmi hlasno. Oni sú smelé a sú veľmi ambiciozne. My chceme dosiahnuť 50,000 nových partnerov počas tohto roku a tiež dosiahneme magické číslo 1 milión zákazníkov. Takže my sme naozaj pripravení na masívny rast. A pravdepodobne si už videl tému pre tento rok, čo je vízia 25. A dôvod, prečo sme sa rozhodli, že téma bude vízia 25, je hlavne kvôli cieľu, ktorý sme si už povedali, ktorý teraz už viete, ale tiež aj kvôli tomu, keď sme tu počas tohto roku, keď sa pozrieme na budúcnosť a pozrieme sa 25 rokov do budúcna, tak budeme na 100 milión zákazníkov. A toto je veľký target, ktorý v podstate naozaj vedie každé naše rozhodnutie. Ale my naozaj veríme, že výživa založená na testoch je v minulosti, výživa založená na dohadoch je v minulosti a budúcnosť výživa založená na testoch. Ale ak sa pozrieme na čísla, ktoré sú priemerné, na ktorých pracujeme, s každým partnerom v Zinzine, že má 25 zákazníkov, keď sme tam v roku 2025, to znamená, budeme mať 4 miliónov partnerov globálne, ktorí budú s nami spolupracovať. Tým, že budú mať masívnu šancu sa transformovať vo svojom živote, kedy vybudujú život taký, ktorý chcú v rámci s tebou a v tvojom týme a v našej úžasnej firme. Takže pravdepodobne počuli, že sme hovorili, že budeme posilňovať naše rekrutovanie. Takže nasledovný rok pravdepodobne budeme hovoriť, že potom budeme hovoriť 100,000 partnerov, 200,000, 500,000 partnerov. Hej, ale keď ja analyzujem čísla a pozerám sa späť do roku 2024, náš najväčší mesiac bol november a my sme prešli 5,000 partnerov v novembri, takže my naozaj veríme, že 50,000 partnerov, nových partnerov za najbližší rok alebo ďalších 12 mesiacov bude reálnych. Hej, musíme naozaj na tom pracovať, musíme byť na to zameraní, že sa to stane, ale 50,000 partnerov a tiež aj 1 milión zákazníkov, tak to bude naše, ak budeme naozaj nasledovať stratégiu. A keď sme toto povedali, tým, že sme študovali minulosť, môžeme predvídať budúcnosť. A keď sa pozriem späť, 25 rokov späť a pozriem sa dopredu na 25 rokov, tak som naozaj si veľmi istá ohľadom toho, kam ideme. Pretože keď sa pozriem späť, 25 rokov, tak tam bolo tak veľa vecí, čo neexistovalo, ktoré napríklad dneska máme úplne ako bežné. Dám vám krátky zoznam. Moje elektrické auto neexistovalo 25 rokov späť. Hej, väčšina akejkoľvek značky neexistovala 25 rokov späť. V Norsku my sme boli vpredu v tomto, pretože v 91. bola firma, ktorá sa volala Fink, ktoré začala elektrické auto. Nebolo pekné a pravdepodobne by si ani neuvažoval, že by si ho kúpil, ale boli inovátori. Hej, boli takí tí, ktorí začínali s týmto konkrétnym trendom. Pre niektorých z vás to je možno náročné pochopiť tento konkrétny trend, spôsob, ako Nóri tomu pochopia, lebo v tvojej krajine možno nemáte veľa elektrických aut, ale v Norsku, kde ja žijem, my sme v auguste 94% všetkých predaných aut v tomto mesiaci bolo čisto elektrické. A posledných 6 alebo 5% boli hybridy a posledné percentom bola kombinácia možno športové autá alebo niečo také. Hej, ale v Norsku sa nikto nepýta, že či budúcnosť je elektrická. My už to žijeme. A ak ste študovali Norsko ako krajinu, tak to nie je úplne perfektná krajina na elektrické autá. Hej, vysoké
vysoké hory a veľa snehu, veľa zimy, ale jednoducho, ja si pamätám, že pár mesiacov späť Orion študoval značku, ktorá urobí 807 kilometrov na ich spúšťacom aute. A v podstate to bola neznáma značka, ktorá urobila 807 kilometrov, a potom samozrejme je tu Elon Musk, ktorý si povie, že minimálne 1800. A keď to povieme, tak je to dobrá šanca, že sa to stane. Takže budúcnosť, moji priatelia, je elektrická. Ale 25 rokov späť smartfóny neexistovali. Sociálne médiá neexistovali. Zinzino neexistovalo. 25 rokov späť. Zoom, ktorý používam tak veľa hodín, každý jeden deň, on neexistoval. Alebo veľa ľudí si myslelo, že to bude sci-fi veda. Ja som sa stretla s chlapíkom, ktorý bol online developer inej videoplatformy, podobnej ako Zoom, veľa rokov späť. A on bol taký zapálený ohľadom toho, že toto bude realita. A ja som sa snažila naozaj, aby som bola veľmi slušná a dobre počúvala, ale musela som povedať, že myslela som si, že on je blázon. Ale tu som. Stojím pred vami. Kedy jednoducho robíme live stream pre tisícky ľudí a sledujú. V skutočnosti čokoľvek, čo zapína svetlá, či už sú to ledkové svietidlá. Keď sa to stalo populárne, tak to začalo v roku 2008. Netflix nebol vymyslený, ale v podstate to nebolo niečo, čo ľudia používali ešte. Smart TV, Spotify, všetky tieto veci, ktoré teraz berieme ako normálne, tak to neexistovalo. Takže za posledných 25 rokov, tak je tu absolútna revolúcia, čo v podstate znamená, že my žijeme v tomto fikčnom svete v porovnaní s tým, že máme každodenná osoba by si myslela, že toto bude realita, keď sa budeme pozerať na to dopredu. A práve preto ja naozaj verím, že 25 rokov teraz nikto nebude nakupovať jedlo a výživu tým istým spôsobom, ako sa to robí dnes. Všetko bude dokumentované, všetko bude testované a nebude tu spôsob, kedy ľudia budú len chodiť a akceptovať, že ich telo nedostane presne to, čo potrebuje na to, aby bolo zdravé, aby žilo dlhšie a aby sa mu darilo dobre. Ja viem, že tento trend je ešte stále nový, ale od 25 rokov, moji priatelia, je to veľmi, veľmi dlhý čas. A potom, samozrejme, neexistuje spôsob, že ľudia nebudú vedieť svoje skore v tých testoch, ktoré ponúkame od 25 rokov do budúcna. A toto, moji priatelia, je to, prečo ja naozaj tak silno verím, že celé odvetvie výživy bude jednoducho dolárový priemysel. A omega-3 bude rásť na minimálne 200 miliard dolárov. Toto sú možno fakčné vízie. Niečo, čo bude 100% isté. Takže aj keď tam nejakí mladí to alebo nepochopili, alebo v podstate ešte to nechápu, tí, ktorí nevidia do roku 2050, ale AI pomocník to pochopí a pravdepodobne povie, že tvoja mama je úžasná, ale nemá úplne najnovšiu znalosť ohľadom tejto konkrétnej oblasti. Miluj ju, staraj sa o ňu, a buď milý k tebe a nepočúvaj, otestuj sa. Toto je tá najlepšia vec, čo môžeš urobiť pre svoje zdravie. 25 rokov späť AI neexistovalo. Minimálne nie v mojom svete, ale či už sa vám to páči alebo nie, o 25 rokov do budúcna je tu veľmi veľká šanca, že veľa tvojich rozhodnutí urobíš spolu s tvojim AI pomocníkom. A veci rastú tak rýchlým spôsobom. A ja viem, že niekedy, keď hovoríme o všetkých týchto veciach, ktoré sa deje, tak je ľahké byť skeptický. Pretože niekedy veci môžu byť také nefamiliárne alebo surreálne. A niekedy, keď ja uvažujem nad tým, tak si musím hovoriť, že spôsob, ako som žila dnes, je surreálnym s tým, ako som žila dnes 25 rokov späť. A ja nemôžem akceptovať žiť v minulosti bez rastu spolu s budúcnosťou. A to, čo je 100% pravda, je, že technológia
bude dominovať v budúcnosti. A výživa založená na testoch prevezme celé odvetie zdravia. A otázka znie, že kto bude vpredu, pretože keď sa vytvára nový trend, tak je tu vždy značka, ktorá vlastní 20% trhu. Hej, Apple je značka smartfónov, Facebook pre sociálne médiá, Netflix pre zábavu, Zoom pre konferenčné meetingy, Tesla je značka pre elektrické autá a bude tu tiež aj značka, ktorá zoberie 20% vlastníctva $1 trillion priemyslu alebo 200 miliardového omega-3 priemyslu v roku 2050. A keď ja uvažujem nad týmito číslami, oni sú tak veľké, hej, a potom môžem si pripomenúť náš cieľ, 100 miliónov zákazníkov. To by znamenalo, že my produkujeme pravdepodobne miliardu dolárov a možno sme to trošku znížili pre všetkých, alebo možno by sme to mali natiahnuť. A možno to pôjde ešte ďalej, ale možno to môžeme urobiť o mnoho rýchlejšie. A možno sme v skutočnosti úplne neodhalili našu silu, ale priatelia, toto sa stane a otázka znie, že kto bude tá značka a čo urobíme ohľadom tohto. Takže keď sme tu na začiatku tohto roku, tak vám chcem iba pripomenúť, začnite s koncom uvažovať. Objasnite si vaše očakávania. Urobte si vaše ciele pre tento rok. Možno si chcete pozrieť z niektoré tie videá ohľadom stanovania si cieľov, ktoré sú už dostupné, alebo sa chcete pozrieť na papier ohľadom stanovania si cieľov, ktoré bolo poslané a naozaj vlastne očakávam, že budete mať ten okamih, kedy začnete zapisovať tieto ciele. A potom otázka znie, že aké sú tvoje predstavy. Že aké je top 10 vecí, ktoré chceš dosiahnuť na tvojom zozname počas tohto konkrétneho roku. Aká je ten najdôležitejší cieľ? To je možno tá dobrá otázka. Možno je dôležité vlastne sa pozrieť, že aký je ten cieľ. A potom tiež, že ktorý chceš mať tvojich kľúčových ľudí, u koho vidíš ten hlad, kedy môžeš vidieť, že sa to duplikuje, komu chceš naozaj pomôcť, aby si naozaj dosiahol svoje ciele. A potom sa chceš pozrieť na to, že OK, koľko osobných zákazníkov treba priniesť a koľko osobných partnerov by si mal rekrutovať. Aká bude tvoja úroveň do konca tohto roku. Aký bude tvoj kľúčový mesiac počas tohto roku. A aký bude tvoje číslo, čo sa týka zákazníkov v tvojom tíme. A keď máš tieto čísla, tak to potom chceš rozložiť na 4-ročné ciele, pretože o mnoho ľahšie sa potom robí plán. Hej. A možno si úplne nový v Zinzíne a možno to, čo by si chcel urobiť na začiatku, je odštartovať biznis. Hej, že aká je tvoja vízia pre Fast Start programov? Získať partnerov, zapísať jedného napravo, jedného naľavo a potom ideš zo 4 zákazníkov na 10. Toto by mal byť cieľ. Ja naozaj verím, že motivácia je vytvorená skrz 3 konkrétne faktory. Musíš mať jasné očakávania, potom po druhé musíš vedieť, prečo robiť, musíš mať cieľ, ktorý je za tým, čo robíš. Druhá vec je, že je veľmi dôležité mať jasné inštrukcie, že jednoducho vieš, že máš jasnú stratégiu. Ale potom posledné je, že musíš to vlastniť, musíš byť zodpovedný, urobiť tú prácu. A keď sa vrátim späť ku týmto číslam, keď sa bavíme o rýchlom štarte a chceme to sumarizovať, tak je to 10 plus 6. 10 zákazníkov a 6 partnerov. Takže to je tá moja predstava. Čo ak sa rozhodneš, aby si sa uistil, že sa to stane? Hej.
My by sme samozrejme chceli, aby sa duplikovalo organicky od 2 na 4, ale nebolo by lepšie, keby si sa rozhodol, že ja to spravím bez ohľadu na čokoľvek. Jeden z princípov, ktoré sa snažím učiť moje deti, a hlavne, kedy vlastne ja pripomínam svojmu synovi, za každým, keď chce trošku znížiť svoje domáce práce. My sme ľudia, ktorí jednoducho nerobia dosť. My robíme viac, než dostatočne. Takže ak sa hovorí, že prečítaj si túto správu, urob túto úlohu a chceš mať výzvu, môžeš si prečítať ešte aj túto ďalšiu a urobiť ešte aj tamtú úlohu. A on častokrát sa chce, samozrejme nechce to urobiť, chce si to skrátiť, a potom potrebuje mať konverzáciu ohľadom toho, než on to nakoniec urobí. Ale potom tu bola ďalšia vec, keď som vlastne pracovala a Orian bol s deťmi a Gabriel pomáhal Sáre s jej domácou úlohou a mala napísať vlastne 4 slová, keď bola pripravená, bola veľmi šťastná so sebou, tak Orian a potom Orian počul, ako Gabriel hovoril, že my nerobíme dosť, my robíme viacej než dosť. My nezastaneme so 4, my urobíme aspoň 6. Tak mi potom Orian zavolal a povedal mi o tom. A ja som sa naozaj smiala, pretože ja viem, že to, čo ja robím a čo ja opakujem znovu a znovu a znovu, tak to nakoniec sa duplikuje. Takže keď sa vrátim späť ohľadom toho, čo som hovorila, že čo ak by som sa rozhodla, že sa uistíme, že sa to stane, že jednoducho urobíš plán, aby si sa uistil, že dosiahneš ten fast start bez ohľadu na čokoľvek. Potom budeš mať tých 10 zákazníkov a 6 partnerov a možno si tu a už si s nami nejaký ten čas a chceš znovu spustiť tvoj biznis, a môžeš sa rozhodnúť, že urobíš 10 plus 6. A možno to robíš za 4 mesiace, ale niektorých vás poznám, viem, že to stihnete za 2 mesiace. Ale pre mnohých z vás si poviete, ja to myslím si, že zvládnem v januári. A potom viem, že niektorí, ktoré sa pozráte, 1 mesiac, ja to môžem urobiť za 2 týždne. Pozrite sa, že to dám. Ale vec je tá, že keď vytvoríš nejakú urgentnosť do tvojej práci, tak zrazu máš veľa ľudí, ktorí budú s tebou pracovať. A čoskoro budeš kvalifikovaný na executive rank up. Budeš mať dvojnásobný phone bonus. A teraz máme veľa ľudí, ktorí s tebou spolupracujú a oni sa duplikujú rýchle štarty a exekutívov v tvojom týme, tak budeš postupovať po úrovniach a predtým, než sa staneš, budeš Diamond, Direktor a budeš Crown predtým, ako skončí tento rok. A možno si niekto povie, že toto je trošku zvláštne. Pretože jedna z tých vecí, čo som vlastne si vždy hovorila s Orianom, bolo následovné. Ak by sme sa mohli dostať s ľuďmi, ktorí sú ako keby ďalej v tej línii, ak by sme mali s nimi konverzáciu a mohli ich tak poťapkať po pleci. Máme dať tú moc a autoritu, aby dosiahli to, čo dosiahli. Samozrejme, ako tomu rozumiete, toto je fikčný príbeh, ale vec je že my tomu veríme, takže pre nás to funguje. Ale tá vec je nasledovná. Ak nájdeš ľudí, ktorí ťa inšpirujú, a keď zistíš, aká je ich vízia, a keď potom pracuješ, že sa staneš expert v zdieľaní vízie, tak raz sa automaticky stane. Pretože keď zdieľaš víziu, tak sny rastú. A pochybnosti idú preč. A čím viacej pochybností sa odstraňuje, tak tým viacej sen bude vidieť a viacej ľudí okolo teba bude naozaj veriť to, čo ty veríš, lebo budeš ten, kto bude niesť tú víziu. A zrazu ľudia budú veriť, že výživa založená na testoch bude budúcnosť. A dúfajme, že myšlienky, ktoré my ako komunita máme okolo zdravia, budú tie myšlienky, ktoré v podstate budú prinášať budúcnosť. A potom vlastne ten
veľký trh bude pravdivý, ale otázka potom znie, že čo urobíš s tým? A ja môžem povedať pre nás ako pre komunitu a naozaj verím aj pre teba. A poďme vytvoriť a urobiť ten najúžasnejší, najmagickejší rok. A naozaj želám vám, aby ste boli požehnaní a mohli využiť svoje najdivokejšie predstavy. A dúfajme, keď tam pustíš tú akciu a keď sa naozaj začneš snívať a budeš mať jasnú víziu ohľadom toho, kam ideš, keď prídeš znovu 31. december a budeš vyobliekaný a pripravený na nový rok, hej, pozrieš sa na svojho partnera alebo pozrieš sa do svojho roku a povieš si, ja som veľmi úžasne šťastný. Toto bol najúžasnejší a najúspešnejší rok pre mňa. Kedy Zinzino spustilo Ameriku? Alebo predspustilo Ameriku? Wow, neustále postujte tieto obrázky a veľmi som rád, že vidíme tak veľa nádherných ľudí z tých rôznych krajín. A ešte, Jens, my máme ešte ďalšie výhry. A čo tak extra vlastne balíčky Collagen Boost, alebo ísť na Director Trip. A dokonca ešte môžeme mať ďalšie prekvapenie, ktoré máme nachystané. Annual event bol pred pár mesiacmi, ale my máme stále nové úrovne, ktoré potrebujeme oslaviť. Áno, máme. A keďže už sme vlastne oblečení, tak to poďme urobiť so štýlom. Congratulations to our new directors. Congratulations to our new crowns. From Hungary, Bankoti Gabriela Dorica. From Mexico, Bertha Adelina Viramontes Hernandez. From Singapore, Calissa Desso and Esther Chain. From United States, Casey Tom. From Germany, Charlotte Stegen. From South Africa, Crystal and Kobus de Wet. From the Czech Republic, Czeslaw Bertos. From the United States, Daniela Lobato. From India, Divine Global Endeavors. From Germany, Doreen Schmidt. From Netherlands, Franziska van den Berg. From Germany, Gitti Shadling. From the Czech Republic, Hanna Siglarova. From Germany, Inga Mastorf Palacio. From the Czech Republic,
Ivana Hablova. From Germany, Jonas Hassi. From the United Arab Emirates, Liliana and Francisco Aguiar Nunes. From Lithuania, Lena Gotauskina. From Austria, Lisa Bachmann. From Mexico, Maria Veronica Villalba Diaz. From Germany, Miriam Rathbar and Clemens Bowman. From Germany, Natalie Bernecker. From Mexico, Paco Hernandez. From Denmark, Peter Hall. From Czech Republic, Rostislav Drnovsky. From the United Kingdom, Ruth Monroe. From Lithuania, Simona and Ignas Bakje. From India, Sunil Sharma. From Norway, Tore Akre. From Taiwan, Chun Chen. From Taiwan, Xuan Sheng Lu. From Taiwan, Xing Wen Wu. Congratulations to our new royal crowns. From Germany, Arnold Oemke. From Germany, Christian Marquardt. From Germany, Clivia Anfeld and Thorsten Siem. From Austria, Gudrun Sagader. From United States, Chen Chun Sayat. From Germany, Catherine and Thomas Eidenberg. From Germany, Melanie Haff-Richter. From Spain, Mora Sarasa. From Mexico, Natural Cell Health. From Germany, Paraskivi Patsia. From India, Shelly Kapoor. From India, Srinivas Parashuram. From Germany, Ulrich Schapke. Congratulations to our new Black Crowns. From the United States, Angela Lewandowski. From Switzerland, Jeanette and Gerhard Rehusser. From the United States, Carla Musca. From Germany, Lars Kushia. From Ecuador, Miguel Jaramillo. From the United States, Sasha Heen. From Taiwan, Ai Chiwu. Congratulations to our new ambassadors. From Germany, Angela and Rainer Bobson. From Lithuania, Gentadas Galiz. From Poland, Marcin Bohorczak. From Dominican Republic, Marissa Mach. From India, Sadish Shetty. Congratulations to our new royal ambassadors. From Germany, Daniela Marquardt. From Mexico, Janeth Gomez. From Taiwan, Jia Rungsai. From the United States, Stacy Whitaker and Arthur Napolitano. From Poland, Zbigniew Fatka. Congratulations to our new Black ambassadors. From Czech Republic, Adam Skoda. From Austria, Zinab Rizvi. Congratulations to our new president. From Norway, Jens Ove Johannesson. He is a guiding presence, always ready to inspire and uplift those around him. With unwavering dedication and a commitment to helping others succeed, he embodies the spirit of Zinzino. Congratulations to our new elite president. From Lithuania, Andrew Ogalis. He sees Zinzino as a caring, loving home with dedicated people. Known for his kindness and commitment, we proudly celebrate him. From Switzerland, Audrey and Sven Goebel. They lead with dedication and vision and drive global progress by empowering individuals to lead healthier, more independent lives. From United Kingdom, Marco Passanante. His leadership is defined by deep passion and purpose. He inspires those around him with infectious energy and makes a lasting difference through his actions and dedication. From Norway, Vibeke Steinsvik Par. With unwavering determination and deep kindness, she creates opportunities and grows success. As a nurturing leader, she guides her team to excel, cherishing each member's powers. Congratulations to our new global president.
From Hungary, Ria Kamresh. Her visionary, heartfelt leadership inspires success, nurturing a team environment that thrives on ambition and collective achievement. Congratulations to our new 5-star global presidents. From Norway, Hildy and Arian Sale. Takže veľká gratulácia pre vás všetkých, ktorí ste postúpili počas roku 2024. Ja som veľmi vďačný, veľmi šťastný aj vo vašom mene, ale aj v mene Zinzina. Vy ste naozaj spôsobili rozdiel. Ďakujem. Veľká gratulácia pre nás všetkých, tých, ktorí ste dosiahli úrovne a obrovská gratulácia pre tých, ktorí ste boli Diamondi, direktori, Crowny, Royal Crowny, ambasadori, Royal Ambassador, Black Ambassador, President, Elite President a Global President. To je naozaj obrovský zoznam. Naozaj vás máme radi a sme veľmi vďační za všetko úsilie, ktoré ste dali. A je to naozaj veľmi oceňujúce dosiahnuť tie výsledky. Sme na vás veľmi hrdí, oceňujeme vás a pamätajte si, že toto je prvý krok na úžasnej ceste, ktorá ešte len príde. Ďakujeme veľmi pekne za všetkú tvrdú prácu, všetko, čo robíte. My sme veľmi vďační, že ste spolu s nami na tejto misii a už sa tešíme, že dobijeme spolu roku 2025, že dobijeme svet. Zostaňte pripravení a dávajte vaše obrázky a najtvorivejšie obrázky budú ohodnotené. Takže, ako vieš, že si na správnom mieste? Hej, boli sme tu už 19 rokov. Ja nezačínam so startupom. Toto je dôležité. Ja nebudem súčasťou niekoho experimentu. Mám ponuky, som povedal som nie. Hej, Zinzino, sú to dokázateľné produkty. Hej, ľudia naozaj robia testy. 1,5 milióna ľudí už urobilo testy. My vieme, čo sa stane. Hej. Jednoducho, ľudia tu majú peniaze a keď vidím, koľko ľudí peniaze tu zarába, tak ja to nepotrebujem dokazovať. Ja sa len urobiť to, čo tí ľudia vpredu to urobili. A naučiť sa to, čo urobia a udržať to. A potom všetko, na čo sa pozrieme, ja som si uvedomil, že toto bola tá jedna firma zo všetkých, keď som sa pozeral, ktorá bola tá najlepšia, že bude multimiliardová značka. Všetko v mojom srdci vie, všetko v mojej mysli vie, že ty si súčasťou firmy, ktorá bude multimiliardová značka. Hej, $1 miliard by neurobila dobrú prácu. Hej, my potrebujeme urobiť o mnoho viacej práce. My potrebujete vedieť, že ak chcete uvažovať, že by ste prestali, tak budete sledovať, ako to firma urobí bez teba. Ty potrebuješ tomuto porozumieť. Zinzino sa rozhodlo, že inšpirovať zmenu v živote. A to je to, keď sa tu bavíme o vplyve. Hej, to je tá vec, čo ovplyvnila môj život. Keď sa pozriem na ten výrok, to je to, čo sa mi stalo v network marketingu. Pretože network marketing ma dostal do štádia, kedy som chcel robiť viacej, adresovať veci správne, chcem sa naučiť byť lepším lídrom. Aké hodnoty máš na Zinzine? Čokoľvek, čo bol pred týmto výkonom, musíš zdvihnúť latku. Hej, potrebuješ porozumieť, prečo to robíš, pre svoju rodinu, pre svoje deti, pre lepšiu dovolenku. Jednoducho dostať sa von z práce, ktorú nemáš. Kde vidíš seba v tejto štruktúre? A nenechaj nikoho, aby ťa presvedčil, že ty nemôžeš byť v tej najvrchu Zinzinom, pretože Zinzino inšpiruje zmenu v životoch ľudí. Či už sa to týka výživy, zdravia, alebo jednoducho to zmeniť ohľadom finančnej budúcnosti, aby mohli viesť lepší život. Úspech nepochádza z jednej chvíle, ale sú to denne opakované činnosti, ktoré robíte. Neexistujú žiadni šťastní alebo talentovaní ľudia. Jediný rozdiel medzi úspešným a neúspešným je, že oni robia tie isté veci konzistentne. Uvažujte v tom dlhodobo a rozložte to na vaše denné malé kroky. Potrebujete byť na podujatiach, potrebujete budovať biznis, prezentácie, dosledovanie. Hej, ak je niekto športovec, ak to nerobíte niekoľko dní,
tak sa dostanete von z rytmu a vy potrebujete zostať v rytme. A preto potrebujete pracovať každý jeden deň vo vašom Zinzino biznise. Hej. Pretože vlastne konzistentnosť je most medzi úspechom. Nikdy neboli úspechy cez noc, ale rozdiel, že aký je rozdiel medzi tými, kedy uspievame alebo nie. Hej, keď máme ťažkosti, kedy jednoducho tam úplne nechceme byť, ale tam jednoducho ideme. A jeden z tých najkľúčovejších koučov, Alex Ferguson, povedal, že on videl veľa talentov v živote. Veľmi veľa detí boli veľmi talentované pri hratí futbalu, ale tí najúspešnejší budú, ktorí trénovali a neustále sa pripravovali dokonca, aj keď tam neboli žiadne kamery v rámci tej telocvični. To spôsobí, že niekto je ten najlepší z najlepších. Niekedy budeme potrebovať zaplatiť cenu. Ak chceme dosiahnuť niečo extra, tak potrebujeme zaplatiť tú cenu. A buďte ochotní niekedy zaplatiť tú cenu. Lebo je to hodnotné. Hej, ak urobíš trošku extra, tak vlastne toto je práve tá vec, že kedy urobíme trošku extra. Hej, ale niekedy nemôžeme byť úplne všade. Možno trošku potrebujeme niečo preskočiť, ale keď máš tú vieru v sebe, hej, ako som ja mal v roku 2007, tak potom už nebudem uvažovať ohľadom toho, že zastanem alebo prestanem. Takže pre mňa tá viera bolo v podstate naše 5. dieťa, ktoré sa narodilo v Brazílii, pretože dnes ja stále cítim, že Zinzino je naše 5. dieťa, lebo toto je niečo, čo my robíme ako rodina. Je to niečo, o čo sa my staráme. Hej, pretože ak začneš niečo a prestaneš, tak práve preto v tom potrebuješ pokračovať, potrebuješ nájsť v tom zápal. A ten zápal, ktorý je pre teba, aby si mohol ísť von a pokračovať a robiť tie malé kroky. Pretože ak to urobíme spolu, tak my môžeme zmeniť životy tak veľa ľuďom. My zmeníme tak veľa ľudí v Indii, pretože my im dáme nádej. A nie len, že im dáme nádej, ale stále zostaneme s nimi po zvyšok nášho života a budeme budovať spolu túto cestu. Pretože je veľmi dôležité dosiahnuť úspechy a duplikovať. My oslavujeme každý jeden krok. Oslavujeme, máš nového zákazníka, hurá, som na teba veľmi hrdý. Máme nového bronza, wow, musíme to oslaviť každú jednu pozíciu spolu ako tým. A potom sa tí noví pozerajú na nových partnerov, čo oni môžu robiť a oni si povedia, že čo oni môžu robiť, ja môžem robiť. A my v podstate potrebujeme ísť s novými partnermi ruka v rukáve a toto je to, čo sa mi najviac páči. A to, čo tu vidím počas uznania, počas posledných 3 dní, ja tu plačem, smejem sa. A myslím si, že ktokoľvek, kto je v tejto miestnosti, cíti energiu Zinzína. Cíti, že sa vraciame späť, že sme rodina. A mne sa toto veľmi páči, že teraz ideme na ďalšiu úroveň. My sme ako obor. Hej, my sme ako spiaci obor. Teraz pôjdeme na ďalšiu krajinu a budeme mať úplne úžasný systém, pretože všetky tieto zložky, ktoré máme s produktom, s testami, s firmou a tak ďalej, tak je to naozaj to najlepšie z najlepšieho. A ty to vieš, že viera, ver v seba. Ktokoľvek, kto je tu v miestnosti, má tú istú cestu. Nikto sa nenarodil ako perfektný networker. Ale to, čo my robíme, je, že pomáhame ľuďom so zdravím a pomáhame ľuďom aj s bohatstvom. A toto je také dôležité a super vidieť, že keď ľudia rastú a rastú.
Ja som uvažoval, že aké sú tie najdôležitejšie kvality, ktoré leadership znamená, alebo líderstvo. Ak chceš byť líder, alebo sa rozhodneš byť líder, preto si tu dnes. Pretože bez odvahy my nezačneme. My nikdy neurobíme veci. A potrebujeme odvahu na všetko. Na každé kroky. A späť do toho detstva. Je možné, že niekto sa staral o vás, potom mal niekto lepšie plány ohľadom teba a niekto používal jeho odvahu, aby si mohol rásť. A potom si na to navykol. Predtým, ako si pamätal. Takže prečo my spolu nezoberieme späť toto ku nám, každého jedného z nás a budeme tu ešte aj ďalší rok s 2 priateľmi. Viete sa ohľadom toho rozhodnúť? Takže toto bude úžasné. Hej? A možno treba zaplatiť lístok za toho priateľa napravo a naľavo. Možno oni ešte neplánovali svoj život a oni ešte nemajú predstavu, ako to urobiť. Takže tí to pre nich naplánujú, tak ako to urobili rodičia pre deti. Takže odvaha nie je len nedostatok strachu, ale odvaha je, keď konáš miesto strachu. Hej. Život je príliš krátky, život nežiť tak, ako chceš a nebojovať za tým ľuďom. A väčšina ľudí sú takto. Ja to nemyslím zlým spôsobom, ale nemajú vedomie, že teraz je to možné vybudovať svoj online biznis. Že teraz môžem mať pasívny intrá a že teraz je možné naozaj vytvoriť ten vysnívaný životný štýl, ktorý si povedal aj na nás, aby sme ich inšpirovali a dali im vedomie. Ale teraz máme tieto možnosti v našom živote. Keď sa rozhodneš, inak by si tu nebol. A áno, možno si mal tie isté neistoty, pochybnosti a strachy, ktoré som mala ja. A možno si mal zlý začiatok, ako som mal ja. A možno tvoj biznis stagnoval za posledný mesiac. Ale máš iba 2 možnosti v živote. Máš iba 2 možnosti. Zostať od 9. do 5. v práci, alebo sa snažiť tak dlho, aby si na konci svojho života mohol povedať áno, žil som svoj život a tam hlboko vo svojom srdci môžeš cítiť, že máš potenciál vytvoriť úspešný biznis. Že máš túto možnosť, že môžeš urobiť ešte jeden pokus, jeden ďalšiu pozvanie, jednu ďalšiu prezentáciu. Ak to robíš a použiješ tieto 3P, tak to nebude dlho trvať. Hej, pokiaľ ja budem sedieť v pódiu a sledovať teba na pódiu, kedy ty budeš hovoriť tvoj vlastne príbeh pre 2500 ľudí a inšpirovať ich, aby zmenili svoj život, lebo my všetci vieme, že vlastne život je príliš krátky, aby sme to tak neurobili. Vyžaduje si to veľa ľudí, aby táto firma bola takto úspešná. To je veľmi pravda, Katarína. A teraz sa pozrite na toto. Ahojte všetci. Ja som Sofia Johansson a ja som mohla byť šéfkou Zinzina prvých pár rokov a môžem si naozaj veľmi dobre spomínať. Hej, aj keď niekedy tá cesta bola trošku náročná, tak to bolo vďaka vašej tvrdej práci a odhodlaniu. Firma rastla naozaj na niečo fantastické. A ja som veľmi hrdá, že som mohla byť malú časť tejto cesty. A iba by som povedala, že udržte dobrú prácu a veľká gratulácia k 20. výročiu. Všetká moja láska k tebe. 20 rokov späť Hilde a Orian, 2 osoby, ktoré prišli z Norska a spýtali sa nás, či si môžu kúpiť nejakú kávový stroj. Vtedy to bola malá firma. A teraz pozrite sa na to.
20 rokov späť a je to jednoducho úžasne úspešná firma, ktorá je prítomná po celom svete. Ja by som chcel poďakovať Orianovi a Hilde za obrovské partnerstvo a celému Zinzino týmu a že oslavíme 20. výročie spolu a tiež si dajme vlastne na ďalších 20 rokov. Takže veľké potešenie, 20 rokov Zinzine, sme na vás veľmi hrdí. Ste veľkým požehnaním pre mňa a vy ste boli požehnaním pre tak veľa ľudí. Oni povedali, že lídri vytvárajú kultúru a kultúra vytvára výsledky. A keďže máte dobrých lídrov s dobrým charakterom, táto kultúra bude po celej Zinzino organizácii. Milujeme vás a pekné Vianoce. Hej, vy ste obrovskí. Ja si pamätám, keď ste boli len takto malí. Hej, ahojte Zinzino. Hej, šťastné 20. narodeniny. Hej, bolo to úžasné. Ja si pamätám od samého začiatku sen Oriana a Hilde, vaše líderstvo počas toho času, vaša vízia a kam ste sa dostali dnes. Je to jednoducho úžasné, takže chcem naozaj povedať veľká gratulácia. Milujem vás a želám vám ešte 20 rokov. Takže veľká gratulácia k Zinzinu 20 rokov. Stará kniha hovorí, že nikdy by ste sa nemali pozerať s opovrhnutím na malé začiatky na začiatku, ale v podstate táto firma vyrástla do vízie, ktorú ste videli už tak veľa rokov. Veľká gratulácia pre vašich lídrov, Oriana a Hilde a celý tým okolo nich. Toto je tímové úsilie, ktoré spôsobí, že tento sen funguje, takže veľká gratulácia pre 20 rokov a to najlepšie ešte len príde. Takže Jens, sme pripravení to zakončiť. Nejaké finálne slova? Ďakujem, Katarína. Myslím si, že všetko už bolo povedané. Máš pravdu, ale povedal by som to takto. Som veľmi vďačná a hrdá za to, že som tu mohla byť posledných 20 rokov. Bola to naozaj veľmi zaujímavá jazda a naozaj sa teším na ďalšiu budúcnosť. Ja 100% s tebou súhlasím. Nehovorím, že tých 20 rokov boli ľahké, ale boli naozaj hodnotné. A teraz poďme ísť na ďalších 25 rokov a 100 miliónov zákazníkov. A aby sme to ukončili, toto podujatie, mám to. Ja mám tu česť privítať jedného z mojich najlepších priateľov a 5-hviezdičkového prezidenta Oriana Sale. Hej, takže si povedal 7 stupňov, si mi klamal. Hej, klamal si mi, toto nie je 7 stupňov. Hej, musím skákať tu trošku. Hej, je tu veľká zima. Hej, toto je ten najbláznivejšie. My sme vtedy boli na Maledivách, vtedy keď som bol na vode. Hej, že ako sa to volalo? Ten surf na vode. Hej, to bolo veľmi super. Hej, tam bolo veľa tepla, ale toto je veľká zima. Hej, ja neverím tomu. Hej, keď sa pozriem na svoj život, tak musím povedať, že jedna z vecí, čo som zistil, že som ťahaný budúcnosťou. Som ťahaný tým, čo príde. Ale ak si ťahaný týmto a ideš do budúcnosti a vytváraš túto víziu, tak ani nevieš, kde skončíš. Takže dnes my pôjdeme hore touto cestou. Neurobili sme to nikdy predtým, nebol som tam. Možno sa dostaneme na vrch hory, možno do nejakej
rieky alebo niečo, ale je tam modrá značka, takže predmet je Vízia 25. Tým, že budeme oslavovať 20 rokov a tým, že budeme sa baviť o vízii na najbližších 25 rokov, tak chcem hovoriť trošku o vízii, pretože ja som bol ťahaný týmto počas mojej celej kariéry a ja si pamätám, keď som bol v priamom predaji už 4 roky, to bolo v roku 96. A vtedy som mal prvý úspech, vtedy som zarábal $10,000 mesačne. Mohol som lietať kamkoľvek, vtedy to bolo lacné. A mohol som ísť kdekoľvek a mal som tú ambíciu, že som chcel urobiť niečo extra. A jedna z tých vecí, čo som zistil, bolo, že profesiu, ktorú som si vybral, bolo vlastne network marketing, bolo naozaj náročnejšie. Hej, dneska je to lepšie, ale stále je to výzva, ale tá vízia, ktorú som vytvoril v roku 1996, bolo, že budem hrať kľúčovú rolu s tým, že spôsobím, že network marketing bude známy. Áno, je to trošku viacej známejšie, ale chcel som, aby to bolo uznané. Chcel som, aby to bola profesia, na ktorú môžeme byť hrdí. Ja som to chcel, aby deti, ktoré vyrastali, tak boli schopné povedať, že ja chcem robiť to, čo robíš tu. A áno, bola to dobrá cesta a urobili sme nejaký postup a dostali sme sa veľmi ďaleko, ale je tu stále veľa práce. A môj sen za najbližších 25 rokov je, že do skutočnosti dosiahneme. A nejaký čas mi to trvalo a mali sme úžasný začiatok, mali sme veľa príjmu, keď sme boli pomerne mladí. Vybudovali sme úžasné týmy a tak ako keď ideme na akúkoľvek túru, tak sú tam aj nejaké hore a nejaké dole. A potom v roku 2003 sme odišli z tej firmy, kde sme boli. A bolo to naozaj veľmi veľa náročných okamihov. A potom v roku 2005, potom ako sa mi Hilde pozrela do očí a ja som sa chcel už to vzdať. A mal som toho dosť. Tak ona potom povedala, že my sme tí ľudia, ktorí dosiahnu to, čo sme začali. A tak som v podstate v roku 2005 vytvoril novú víziu, že chcem reinovovať network marketing a toto je jedna z hlavných častí, aby bol network marketing uznaný, pretože so Zinzinom sme sa rozhodli urobiť niečo, čo nebolo urobené predtým. My sme dali zákazníka do stredu. My sme chceli byť firma, ktorá je najviac zákaznícky orientovaná vo svete. My sme chceli byť vedení a tlačení veľkými predajnými organizáciami, ktorí dali zákazníkov do fokusu. A my sme odštartovali, a ak poznáte tento príbeh, my sme začali ako kávová firma. A je to úžasné, ja mám rád kávu, dneska som jednu mal, práve preto mám teraz tak veľa energie, aj keď je tu veľmi veľká zima, dúfam, že by som si mohol dať čiapku a rukavice, ale tiež som chcel byť aj reprezentujúci pre kick-off v januári 2025. Ale vízia nie je len jedna vízia, ale v podstate jedna vízia ťa vedie k ďalšej vízii a potom ťa to vedie k ďalšej vízii. A aby si naozaj bol schopný reinovovať priamy predaj a network marketing, potrebovali sme mať produkt, ktorý nás dostane po celom svete. A roku 2012, keď som mal veľké ťažkosti s črevami, som sa dozvedol o balance teste a balance oleji, vtedy sa to tak nevolalo. Ale bol to produkt, ktorý jednoducho úplne zmenil môj život. Bol to test, ktorý úplne otvoril moje oči, aby som uvažoval o veciach iným spôsobom. A my sme si vytvorili novú víziu, alebo vytvorili sme malý slogan, ktorý sa potom zmenil na víziu, a to bude to, že my budeme posúvať
profesiu výživy z dohadov na testy a my budeme tá vedúca firma v tejto oblasti, pretože keď niečo ide z niečoho, čo je založené na dohadoch a my ste malá oblasť výživy, pretože výživa ako taká je malá časť priemyslu, čo sa týka predaja, ale čo sa týka toho, že sme založení na testoch, tak o 25 rokov tam bude narast možno o 500% od 200 miliard amerických dolárov na 1 trilión dolárov. A toto je super. A toto je práve tá vec, na čím uvažujem, keď sa bavíme, že čo ak by sme mohli zobrať možno pár percent z tohto trhu. Možno by sme mohli získať 20%. Bolo by to veľa? To by bolo okolo 200 miliard. Hej, bolo by to možné, ale čo ak by sme mohli zobrať 20% z tých 20%, lebo omega-3 a byť v rovnováhe bude asi tak 20% tých 200 miliard. Hej. Omega-3 bude okolo 20% z toho triliónu, čo bude tých 200 miliard. A ak by sme zobrali 20% z toho, to by nás dalo do roku 2050 na 40 miliard amerických dolárov. Je to veľká vízia. Ale keď inovujeme niečo a ty si ten, ktorý vedie túto zmenu, tak môžeš zobrať 20% časť a my sa bavíme len o 20% z 20%. Ale jedna z tých vecí, čo sa musí stať, je, že to, čo robíme, tak to musíme urobiť iným spôsobom. Takže my reprezentujeme výživu ako službu. To znamená, že každý vlastne odoberá veci a ja som povedal niektorým ľuďom, že ja nechcem, aby ľudia kupovali Zinzino raz. Hej, že kúpte si iba jeden balans olej. Ja nechcem, aby to ľudia robili. Hej, ak ľudia míňajú 23, 40 rokov, niekedy 70 rokov, kým si pokazujú svoj život a myslia si, že jedna fľaška to zachráni, ale oni potrebujú brať ten produkt každý jeden mesiac a potom potrebujú žiť v rovnováhe chvíľu a možno práve v tej chvíli budeme schopní im pomôcť. Možno v tej chvíli oni budú mať zmenu v živote a bude to pre nich tak hodnotné, že začnú o tom hovoriť s každým ďalším. A preto my chceme mať biznis, ktorý je založený na odberoch. A zoberme si, čo sa udialo dodnes. Hej, sme boli 20 rokov na trhu, dosiahli sme úžasné výsledky. Rok 2024 bol extra rok. Bolo to wow. Hej, cítim sa veľmi energicky, že by som mohol vyliezť na ten strom. Asi by som sa nemal snažiť vyliezť týmto. Hej, to by bola zabava, ak by som mohol. Ale aké to bolo, kedy tam ten rok, kedy sa stal prelom? Hej, bola to dlhá príprava na niečo obrovské, čo príde. A čo ja si verím, že sa stane za najbližších 25 rokov, je, že budeme mať tú najväčšiu úrovňu. A to je to, že tzv. Crowd science, čo je vlastne veda skupiny, lebo keď my robíme balance test, alebo vitamín D test, alebo dlhodobý test na cukor a v budúcnosti, keď spustíme test na čreva, na mozog, hej, potom spustíme peč, ktorý dáte na ruku, ktoré začne, hej, alebo dáme vás na hodinky, nemám tu, alebo keď máš čip pod prstenom a my budeme čítať všetky tieto biomarkery, tak potom budeme mať informácie, budeme mať údaje ohľadom toho, ako je zdravie ovplyvnené životným štýlom, jedlom, ktorý sa jedlo a výživou, ktorú berieme. A keď to bude analyzované, tak budeme schopní predvídať lepšie než ktokoľvek iný, že čo potrebujeme urobiť, aby sme mohli žiť zdravý život. A vtedy tá skupinová veda, uvidíme, ako ďaleko pôjde, alebo možno bude vymenená vedou, alebo bude minimálne kľúčová časť vedy,
A možno sa to dokonca stane novou vedou. A možno budeme musieť vymýšľať novú vedu za najbližších 25 rokov. Ale vízia je to, kde to začína. Potrebujete mať veľkú víziu, lebo inak sa nikam nedostanete. Vízia potrebuje byť obrovská a musí byť podporená s produktom, ako som povedal na začiatku. Áno, ja som ťahaný budúcnosťou, ja som ťahaný tou myšlienkou. Ak veríš v budúcnosti, tak v skutočnosti budeš vlastniť budúcnosť. A ja som v skutočnosti taký ten šprt. Ja sa jednoducho pozerám na veci a snažím sa zisťovať, že čo sú to tie kľúčové veci, aká je tá línia produktov. A jedna z tých dôležitých vecí, čo je dôležitá, je, že nebudeme súťažiť s ostatnými, my budeme inovovať. A je tu tak veľa autorov, ktorí sa snažia vybudovať biznis tým, že budú kopírovať, táto firma robí niečo dobré a tamto tiež robí niečo dobré a títo robia tamto. A preto to sa najlepšie predáva pre nich. A osobne si myslím, že toto je OK pre nich, ale to nie je OK pre nás. My chceme urobiť skutočnú inováciu. Niekedy môžeme kúpiť firmu a niekedy môžeme sa pozrieť, čo je trendné a potom sa pozrieme a vytvoríme niečo úplne nové v polke tohto a vytvoríme niečo, čo je inovácia, niečo, čo sa zmení v životoch ľudí a niečo, čo tlačí spoločnosť dopredu. Takže ak my máme produkt, pozrime sa na Balance olej, alebo Zinobiotik, alebo Xtend, alebo úplne nový kolagén, je úplne jedno, na čo sa pozrieme a vytvoríme to, tak potom praktizujeme model Apple. Aký je model Apple? Tu mám môj telefón. Toto je iPhone 16. Tu je môj syn. A iPhone 16 nebol začiatok Apple telefónov. Najskôr to začalo Apple 2, potom Apple 3, alebo Apple 3, iPhone 3. To bol ten, ktorý som si kúpil, potom 4, ten som si kúpil, potom 5, 6. Jednoducho sa to zmenilo v priebehu času, ale tá dôležitá vec je, že stále to môžeme zistiť, že ale sa zlepšovalo vnútri a za najbližších 25 rokov to, čo budeme vidieť so všetkými našimi produktami, je, že vonkajšok zostane viac menej rovnako, ale vnútro sa bude neustále upgradeovať. Pretože ak my chceme, aby ten vonkajšok zostal rovnako, tak potrebujeme tvoje vnútro, aby bolo zlepšované neustále. Pozrite sa na moje ruky. Myslím si, že dneska je -7 alebo niečo tak, ale super je byť v strede lesa, pretože príroda a budúcnosť tohto sveta je niečo, čo je dôležité pre Zinzino. Je to dôležité pre mňa, pre líderstvo, je to dôležité pre Hilde a pre každého. Takže najbližších 25 rokov, ja si osobne myslím, že to budú veľké veci spustené neskôr v tomto roku, dokonca aj v tejto oblasti. Aby sme urobili to, čo robíme, viacej zachovateľným. My chceme byť firmou, ktorá je najudržateľnejšia v rámci profilu v budúcnosti. Zaoberáme sa s rybacím olejom a myslím si, že produkty, kedy v jednej chvíli sa presunieme z alge na omegy. To znamená, že možno by sme mohli robiť nejaké inovácie, kedy budeme schopní vytvoriť všetko od začiatku. Možno budeme schopní použiť alge, ktoré sú v oceáne, z ktorého môžeme získať omegy a potom zoberieme tie zostatky a z tých zostatkov vytvoríme papier. Takže namiesto toho, aby sme vlastne možno robíme z toho atrament alebo čokoľvek. Ja neviem, kam pôjde tá budúcnosť. Ale je to veľká misia pre nás, aby sme boli úplne udržateľní ako firma. A keďže toto sú dôležité veci pre nás, osobne si verím, musím znovu skočiť na niečo. Je mi tu veľká zima. Toto je to najzimšie, lebo mne sa páčilo v tých Maledivách, keď som sa tam učil vlastne na tom surfovať.
To bolo naozaj super, tam bolo aspoň teplo, toto je veľká zima. Hej, ale my v skutočnosti nikdy nebudeme prehliadať a nedáme preč naše oči z toho, že sme založení na testoch. Takže budeme testovať, budeme sledovať a v budúcnosti budeme zahrnutí a omega trend výživy založené na testoch, ten sa stane. My odstránime dohady zo života a budeme to urobiť založené na testoch a urobíme to udržateľné, aby ľudia vedeli, ktorí sa stanú zákazníci, tak budú mať systém výživy, ktorý bude ďalej, než čokoľvek iný môže dať. Viete, 2025 je dôležitý rok, pretože v rámci profesie network marketingu a priameho predaja niečo veľmi kľúčové sa stane. My sme boli tí blázniví ľudia s bláznivou myšlienkou ohľadom testov. Hej, želám si, aby som mal balance test, ale musel som si obmedziť veci, ktoré si zoberiem so sebou. Ale my sme boli tí šprti, tí inovátori, tí, ktorí sme verili v to. Ľudia sa pýtali, že prečo to robíte, nikto to nerobil pre vás, nie je to potrebné. A hlavne v našom odvetví si z nás robili srandu, ale teraz, keď sa pozriete na nové firmy v priamom predaji, ktoré začínajú, veľa z nich chcú byť založené na testoch. Keď sa pozriete na staré firmy, ktoré strácajú pozíciu vo všeobecnosti, oni chcú byť založené na testoch. Takže my už nie sme vo fáze inovácie, my sme prešli 2,5% a dostávame sa do stanovania trendu. Takže rok 2025 bude rýchlejší než kedykoľvek predtým a preto my musíme mať masívny fokus na zapisovanie nových partnerov do tímu, pretože to je vlastne to, kde vytvoríme predaj. To je to vlastne, keď budeme mať nových partnerov, ktorí získajú 4, 10, 25, to je 2025. Ale keď sa pozrieme trošku ďalej dopredu, a mimochodom, my dosiahneme 1 000 000 zákazníkov v tomto roku a to sa bude cítiť super, keď to dosiahneme v tomto roku, budeme skákať a budeme si hovoriť, áno, dali sme to, dosiahli sme 1 000 000. A možno prejdeme aj cez ten 1 000 000. Kto vie? Ak to robíme veľmi dobre, tak to môže byť naozaj veľmi dobre. Ale do roku 2035 tak budeme v spoločnosti vo všeobecnosti a tá myšlienka, že sme založení na testoch, už to nie je len bláznivá myšlienka, ale stále sa to v skutočnosti stanovenie trendu v priebehu celej spoločnosti všeobecne. A to znamená, že pravdepodobne sa dostaneme na 20 miliónov zákazníkov do roku 2035. A do roku 2050 to je to, kedy v celej časti spoločnosti výživa založená na testoch sa stane to, čo sa volá hlavný tok. Stane sa to niečo, čo robí každý. A tí blázniví sú tí, ktorí to netestujú sa. A ja som hovoril toto niekomu, môjmu dobrému priateľu, a boli doma u mňa a zobrali môjho syna von, mali zábavu a zobrali ho do technického múzea v Norsku, mali tam veľkú zábavu s ním a potom, keď sa vrátili, tak som im dal všetky 3 testy, ktoré v súčasnosti máme a dal som im a povedal som im niečo veľmi dôležité. Potrebujete skorovať perfektne na všetkých týchto 3. Ak neskorujete perfektne na týchto 3 testoch, tak sa dostaneš do problémov s tvojim zdravím. Pretože sú v mojom roku, mám 49, budem mať 50 rokov budúci rok. A v tej chvíli ty sa nemôžeš uistiť. Potrebuješ sa uistiť, že máš vitamín D, ale že nemôžeš mať vysoký cukor v krvi a potrebuješ zostať v rovnováhe, pretože áno, táto vec sa stále môže stať. Ale ak si nezoberieš zodpovednosť za svoje zdravie a nevieš, tak možno zlé veci sa stanú. A to je práve tá vec, čomu sa chceš vyhnúť. A preto výživa založená na testoch zoberie svet. A naozaj ja sa veľmi teším na rok 2025, potrebujem vbehnúť do toho, pretože v roku 2050 už každý to bude robiť. My budeme mať 100 miliónov zákazníkov, ktorí budú brať naše produkty každý jeden deň. A možno
sa ešte dostanú, že to bude ešte aj viac než len to. Takže aby sme sa dostali do tejto veľkej firmy, ktorá zmení svet, ktorý zmení status quo, ktorá bude známa kýmkoľvek, tak ako Apple, ako Tesla, ako čokoľvek iné. Prvá vec bola vízia. Potrebuješ si to stanoviť a potrebuješ vedieť, kam ideš. Druhá vec je, že potrebuješ mať produkt, ktorý má potenciál, že sa stane Netflixom výživy. Niečo, čo môže zobrať celý svet a ľudí po celom svete a mať tie isté výhody. A výhody sú dostatočne dobré, aby o tom niekto povedal. My máme toto v Zinzine. Ale toto samotné je dostatočné. Musí tam byť manažment, musí tam byť niekto, kto to vykonáva. Musí tam byť filozofia za tým a úprimne. Toto je oblasť, kde ja som potreboval najviac rásť a práve preto ja nie som v manažmente. Hilde a ja, my sme majitelia firmy, sme najväčší akcionári firmy, ale my fungujeme ako 5-hviezdičkoví globálni prezidenti v predajnej sily, aby sme nemuseli mať pozíciu v rade alebo v manažerskom tíme, aj keď pracujeme veľmi úzko s nimi. A filozofia je založená na škandinávskej vízii alebo na škandinávskych myšlienkach, kedy môžete byť globálni a tiež konať lokálne. Vyrastať v Norsku, kde je 5,7 milióna ľudí. My vieme, že nie sme stredom vesmíru. Niekedy to nevieme, ale keď sa pozrieme von a cestujeme, tak pochopíme, že tieto lesy Norska, nie je to, kde sa všetko deje. Sú tu miliardy ľudí. Je tu 8 miliard ľudí na planete, je nás veľmi málo. A my potrebujeme uvažovať vo veľkom, ale keď sa dostaneme na inej krajinu, do iného trhu, tak potrebujeme fungovať lokálne. Náš CEO Doug, dobrý priateľ, my sme pracovali spolu už tak dlho, že v Zinzine už je to od roku 2011, ale poznáme sa už do roku 2001, kedy sme sa stali priatelia. On má jednoducho veľmi ostrú myseľ a jeho myšlienky sú veľmi jednoduché. Je to kaizen. Neustále zlepšovanie sa. Nie je to o ceste. Je to ako keď ideš, potrebuješ sa zlepšiť na tej ceste, pretože ak sa nezlepšuješ na ceste, tak nebudeš schopný sa stať tým najlepším, pretože nemôžeš očakávať, že začneš malý a budeš najlepší, ale môžeš očakávať, že začneš malý a budeš rásť a zlepšovať sa a potom jedného dňa sa môžeš stať ten najlepší. A tiež hovorí, že ľudia, ktorí pracujú v jeho tíme, tak buď budú pokračovať ďalej, alebo budete pokračovať do strany, zoberte inú pozíciu, inú rolu. Lebo my nemôžeme, lídri, majitelia, manažment, my nemôžeme byť tí, ktorí zablokujú rast organizácie. V skutočnosti srdcom tohto všetkého je integrita. Že vlastne pravda je dostatočná, inak nemáš nič. To je to, za čo stojíme. A niekedy to pár ľuďmi otrasme. My sme veľmi otvorení, my sme veľmi transparentní, my všetko publikujeme každý mesiac, keďže sme verejní, ale tiež aj keď máme problém, tak povieme ľuďom, ako to je. Pretože ak to neurobíme, tak nemáme nič. Ak sa snažíme niečo skryť, to nám nepomôže. Takže my naozaj veríme, že ľudia sú dostatočne dospelí, aby to pochopili. A tí, ktorí nie sú, tak tí nie sú s nami na našej ceste. Takže my budeme veriť silno v týchto hodnotách, ktoré my máme. A tá kľúčová úloha, ktorú máme v Zinzine, v korporáte v týchto dňoch, je naozaj vybudovať infraštruktúru. Vybudovať IT systémy, vybudovať podporné systémy, aby sme mali produkt a fabriky, vybudovať všetky tie veci, ktoré máme ako infraštruktúru. A potom posledná, potrebujeme byť tiež schopní sa stať lídrami našho priemyslu. Pretože ako som povedal, že keď pôjdeme z Alge na Omegy, a toto je veľká vec vo všetkom, čo robíme, pretože ak my budeme rásť a dostaneme sa na 1 milión zákazníkov budúci rok, čo sa stane, tak potom pôjdeme na 2 milióny, na 5 miliónov a potom zrazu zdroje, ktoré máme,
je veľmi dôležité mať vlastne všetky tie materiály, tie suroviny. A môže to byť náročné mať dosť toho, čo budeme predávať ľuďom. Takže preto za pár rokov budete vidieť, že budeme investovať hlavne do technológie, do firiem, ktoré budú schopné dominovať budúcnosť produkcie. Ohľadom toho, čo by bola Omegy, budúcnosť produkovania ďalších surovín, ktoré vlastne používame. Lebo keď my